choď teraz von. Choď sa pozrieť na ten úžasný mesiac. Je to spln, ktorý ti môže splniť každé jedno želanie. Každý tvoj tajný sen. Aj keď si unavený, choď von na balkón, či pred dom alebo bytovku. A ver mi, že ak neskôr spočinieš v tichej, pokojnej meditácii, Boh ti dá absolútne všetko. Všetko, čo si kedy potreboval. A všetko, o čo si kedy žiadal. No tentokrát už ani nemusíš prosiť. Pretože Boh v tebe vie, veľmi dobre vie, čo naozaj potrebuješ. No a to, čo chceš, aj dosiahneš. Teraz je ten správny čas.